Čau. Ďalší program budú kategória mini. Ako sa ti dnes pretekalo? No, celkom dobre, len som padol a reťaz mi spadla. Ale tak išiel si dobre. No, ďakujem. Gratulujem. Boli práve štartovaní a problémy na štarte prvého pretekára. Takže tejto chvíli nám vyštartovali aj mladé nastriedené žiačky. Ako hodnotíš dnešný pretek? No, tak akože dobrý bol. Rogarden v pohode, aj ten skok vzadu. Akože dobrá trať. Aj pretek. Ďalší žany majú duplicov, rovnako boja. Výšla, respektíve výšla, to je to fakt náročné a podarí sa to mať. Čo chalani, ako ste nachystaní na pretek? Ultragalaktický. Bčko, Super. teraz k nemu pribudne. Podľa očakávaní. Dnešného dňa a vidíme Dominiku. Aký bol pretek? Celkom dobrý, 12. miesto. Za odmenu nové okuláry, parádne. Tak super. Ale... Bye bye.